Ahoj. Takže leto je ešte tu. Poď využiť potenciál tvojich letných šiat. Ja ti dneska ukážem, aké topánky s nimi môžeš kombinovať. Takže ako prvé tu máme tenisky, tie samozrejme nemôžu chýbať a nech mi nikto nehovorí, že to nie je moderné. Ďalej tu máme takéto šikimiky sandálky, ak chcete niečo elegantnejšie. A samozrejme nesmú chýbať ani nejaké wedges, ktoré sú aktuálne veľmi trendy. Toto je za mňa úplne môj top outfit, milujem takéto sandále. No a nemôžeme sa zaobísť ani bez klasických balerínok. Taktiež veľmi šik sú takéto čižmy na vyššom podpätku, ktorí dávajú taký trošku rockový vibe. A ani takéto Muse alebo Mary Jane. Samozrejme, nemusíte si dať k ním ponožky, ale za mňa to vyzerá celkom štýlovo. Proste tá holka má cit pre módu. Ďalej tu máme takéto chunky tenisky, trošku hrubšie, nie sú také elegantné, ako ktoré sme videli predtým. Šatičky môžete nosiť aj s takýmito vysokými čižmami, ale musíte to vedieť pekne skombinovať, aby to nevyzeralo lacno a vulgárne. No a klasické sandále na šnúrovanie alebo na remienka takisto nemôžu chýbať. No a nakoniec máme takéto koubojské čižmy, ktoré sú aktuálne tiež veľmi in, či už na festivali, ale aj na obyčajný deň. Ale aj tu dávajte si pozor, aby ste ich vedeli pekne skombinovať, aby to nevyzeralo ako nejaký kostým. A daj mi vedieť, aké kombinácie preferuješ ty. Ahoj.